Tak ja vás vítam a chcel by som vám predstaviť moje vinárstvo. V tom je výnimočné, že robím bio-ovocné vína s bio-ovocnými šťavami, čiže není to víno z ovocia, ale je to víno priamo z hrozna a do neho sú pridávané bio-ovocné šťavy bez cukrov, bez konzervantov, všetko je bio. Aj naše vína sú bio, aj šťavy sú bio. Moja firma, moja značka je na trhu momentálne rok. Zatiaľ sme vína na súťaže neposielali, ale plánujeme posielať vína teraz v tomto období majú ísť vína do Paríža, do Spojených štátov a boli by sme radi, keď sa podarí aj na The New Wine Challenge poslať naše vínka. The New Wine Challenge, keďže je to svetová súťaž a sú tu svetoví someliéri, tak je to pre nás prínos taký, že môžeme predstaviť im naše vína a pre The New Wine Day je to to, že môžeme prezentovať vína, ktoré nemajú zlatú medailu alebo medailu na fľaši, ale aj ostatné vínka a spoznať sa s ľuďmi a predstaviť im celý okruh našho vinárstva a našich vín.